Najveselšie, najmúdrejšie, najšikovnejšie, najoriginálnejšie, no hlavne najskromnejšie divadlo na východ od západu, ktoré hrá autorské hry vo východniarčine. Taká je charakteristika Kladzanského ľudového divadla, ktoré v piatok 27. februára vystúpilo v Mestskom dome kultúry pred stovkami Vranovčanov. Ochotníci počas dvoch predstavení o 17. a 19. hodine rozosmiali prítomných divákov. Aj keď amatérsky divadelníci hrajú zásadne po zemplínsky, cestu na toto predstavenie si našli všetky vekové kategórie. Absurdná komédia bola vytvorená na motívy skutočných udalostí podnikateľa Mikuláša Varehu, nazývaného tiež Kráľ Zemplína, podľa ktorého bola pomenovaná aj samotná hra. Komédia zábavne ukazuje divákom kráľa, čo sa sám korunoval, no odzrkadľuje aj jeho finančné podvody, ako neodvádzanie daní a fiktívne obchodovanie.